Železničná doprava na Slovensku píše svoju históriu už od polovice 19. storočia. Na začiatok histórie železnice sa možno pozrieť z rôznych pohľadov. Podľa niektorých je to vznik koľajnice a koľají vôbec. Iní píšu železničnú históriu až od zavedenia parných lokomotív. Železničné vozidlá najskôr po koľajniciach ťahali kone. Vo výstavbe železníc v Uhorsku malo Slovensko svoj primát, lebo 27. augusta 1840 sa začala premávka na prvej konskej železnici na trati Bratislava-Svätý Jur. Už ani starší ľudia si nebudú pamätať, že historická budova prvej železnice stojí dodnes v Bratislave na Krížnej ulici. Železničná doprava sa začala výraznejšie presadzovať až po zavedení parného pohonu. Richard Trevithick v roku 1803 prvýkrát použil parný stroj na železničných koľajách. Po rôznych pokusoch s využitím parného stroja napokon až parovoz anglického konštruktéra Georgea Stephensona, ktorý pomenoval lokomotíva, definitívne zabezpečil víťazstvo pary na železnici. Rakúsko-Uhorsko bolo druhým štátom v Európe, ktorý začal stavať parné železnice. Po vybudovaní severnej dráhy cisára Ferdinanda sa začal riešiť problém spojenia Viedne s Pešťou. Po veľkých sporoch sa podarilo našim predkom presadiť, že z Viedne pôjde trať po ľavom brehu Dunaja cez Bratislavu. Tak sa Bratislava stala prvým mestom v Uhorsku, ktoré bolo pripojené na sieť železníc Strednej Európy s parnou prevádzkou. 20. augusta 1848 prešiel prvýkrát parný rušeň po Červenom moste smerom do Bratislavy. Pôvodne tehlový most je už v súčasnosti modernizovaný. Vlak dorazil na železničnú stanicu. Postavili ju v pôsobivom klasicistickom štýle a aj v súčasnosti je dominantou Šancovej ulice. Potom sa už na Slovensku začala slávna epocha parnej prevádzky. Zabezpečovali ju tisíce železničiarov v rôznych profesiách. Niektoré vznikli osobitne len pre parnú prevádzku, ako uhliari, kotlári, popolári, armatúrári, predkurovači a samozrejme rušňové čaty. Život v rušňových depách bol ťažký a zložitý, ale ľudia, ktorí tam pracovali, ho mali radi. Rušňovodič a pomocník vytvárali dvojicu, ktorá musela bezchybne zabezpečiť obsluhu zložitého parného rušňa. Rušňovodič počas jazdy vlaku sústredene riadil rušeň a pomocník zabezpečoval dostatok pary pre prácu parného stroja. Vrchol parnej prevádzky nastal v polovici 20. storočia. Vtedy už na Slovensku kráľovali 556, 477 a rôzne väčšie a menšie parné rušne. Konštrukčnú dokonalosť u nás dosiahli slávne albatrosy série 498-1. Z 15 pôvodne vyrobených kusov sú prevádzky schopné už len 2. Bratislavská 104 a Brnenská 106. Dnes už len počas nostalgických jázd môžeme obdivovať tieto krásne stroje, ako si dôstojne odfukujú na čele vlakov. S rušňom 498-106 dosiahla v roku 1964 bratislavská rušňová čata Procházka Houba absolútny rýchlostný rekord parných rušňov u bývalých československých dráh 162 km za hodinu. Život parných rušňov sa tým ale neskončil.
Skupiny zväčša mladých ľudí vytvorili kluby nadšencov Pary v Bratislave, Košiciach, Zvolene, Poprade, Prievidzi. Najznámejšia z nich je však partia železničiarov z Výhrevne Vrútky. Postupne sa im podarilo zachrániť veľa unikátnych parných rušňov. Vďaka ním môžeme dnes na Slovensku aj po 150 rokoch prežívať parnú nostalgiu, ktorá už dala o sebe vedieť takmer v celej Európe.